Dneska vás vítam i pokračovaní z tuto nosík mamka, čo sme tetívali a teraz je tu aj otec. Toto je veľmi nové, som si kúpil aj nové slúchatka, lebo tieto už mi nepasujú a tieto slúchatka môžem si dať takto dole a hore. Som vám to ukázal, až to nejslo dole a poďme na to. Kábo, čo aj tebe robiť? Presne tak. Mám nápad, ideme si k Savadu, no, to je to pláva. Teba to nebaví, aha. No tak ideme do lava. No tak poďme do lava. Dobre, ideme tam ľuďom. Nikomu ľuďom. Ja iba natáčam také video, vieš, potom to tam na YouTube. No, potom to tam na YouTube. Idem. Teraz to lava. Teraz zase ľuďom. Presne tak, kámo. No, takže ideme. Kámo, bež! To je moja mama. Jaj, mami, jak som sa ťa svakol. Mama, ty stále si mala... Ty prečo máš túto takto nošík? No, to musí veľmi povedť, mami. No tak, poďme domov, poď. Čavíko, čau. Čo sa deje? Tam niekto je? Bež, Iko, do našeho domu. Dobre. Všetko, ideme spať. Musíme po postelou spať. Lebo tam bude. Tu bude ma takto nošík. No takže ideme na to. Počkajte, slúpi ma kúpať. A sú úplne dole ma slúpi. Až tu ma toto slúpil, až tu. Opa. No tak všetci budeme spať po postelu. Jaj, máme tu vodu, máme tu ovocie, všetko. Budeme tuto piva po postelu. Jaj, pohodička, pohoda. Máme tu aj babičku, kuchyňku. Dobre, tak poviem od postele. Tam kvačo, takto mal nošík. Takto pojadal. Dúfam, že toto sa mi nebude snívať táto sláva. Lebo... A tieto slúchatka sú aj na Bluetooth. A takže... Počkajte. Dám si stopku. Tuto je stopka. Ideme mať Ideme asimilovať vu. Dneska je tu aspoň asimistov so mnou. Max, vidím ťa. Tak budem ospávať ja. naozaj ťažké, podržte si na tú hladinu.
Počkajte. To by čo, Max? Čau, si myslel? Ticho. Doby. Kam ona šije? To bolo úplne. A ja budem úplne... Kamo, to sú modvovi, no? Ale mlieka mu úplne asi myslel. Max, ty si to vykabávať. Presne tak. No tak som opatová ja. Ale čau Max, čau asi myslel. A si YouTubeu. A ja počujem také kvilné kvoky. Presne tak. Tuto to vidíte. Takto to môžete vidieť a smyslela. Kámo, to čo bolo? Tam to vidíte. Max! Čau! Kámo, ty kde si boláš? Kámo, to je sahuvet? Ja neviem. Naký obchod? Tam to vidíte, naký obchod, kámo. Kámo, prečo? Kámo, ale prečo sme toto si sabli takú dobu? Jaj. A ja? To ďalšie veda toho tiež tomu vev. A ja, kamo? Škoda, že to nepočujete. To by kamo. Už mi skoro spadol telefon, musím to takto. Ale... Čau, kamo. Kamo, to čo je? To sú nejaké maneniky. Áno, to sú nejaké maneniky. Áno. Počkajte. Nie sú kľúče rúže od pánie. Daj sem, nech to dám dovnútra.
Počkajte, ja mám vypnutú Wi-Fi. Dobre. Posúvajte, ak to vyseva. Fuj, to je dobre nechutné. A ja, kamo. Oni ma stále sledujú. A ja. Ticho. Oni sú bližšie a bližšie ku mne. Ja, Toto kamo. bolo naozaj veľmi nepríjemné. Až normálne, až nechutné. A ja. A nie je to priateľ. Počúvajte, ja som zase pri tomto lietadle. To nemyslíš vážne? Čo sa tu deje? Mne sa vybije baterka? No mne keď sa vybije baterka, tak je koniec. Mne sa to vybije baterka, je koniec, úplný koniec, kamo. Ale to je zase ďalšie, či to... Kamo. Tu sú zase tie manekíny. Oni sú zase tu. Tu je veľa tých lietadiel. Možno, že tu sú nejakí mŕtvi ľudia. Než budem Áno, sledovať to sú mŕtvi. Asi. No pozrite sa. Oni zmiznú. Vidíte, oni menia tú polohu. Kam hľadí tá príšera? Ja som buchol do toho mikrofónu, takto som buchol a hneď to zobral. Áno. Všimol, že je tu takáto, že farm, cemetery, homestead. Tak poďme sa pozrieť do homesteadu. Áno, poďme sa tam pozrieť do McDonald's, lebo jak si to povedal Max, dobre, budem ticho, sorry, kamo. Podľa mňa mi príde strašne ako... Kamo, my sme to vybrali, ja neverím. Max, dobre, ideme ďalej. Dobre. No takže, ideme dotovať na takúto. Max, si pripravený? Presne tak, ideme na to. Spolu pre radosť. Reklama! Aj málo môže znamenať veľa. Doktor Edgar. Stanica do smeru Košice bude meškať asi 4 hodiny. Koľko? 4 hodiny! Zasraté vlaky. Tomu veru. Fú, ja som vo vlaku a som tu sám, alebo čo? A ja, kamo, čau. Niekto sedí, Čau, Max. Dobrý deň, Čau, kto tam čau. je? Nejaký podnikateľ, on tam spí, tak ho necháme spať. Kámo, ale toto je fakt divné, ja som tu úplne sám. Nikto sa tu nenachádza? Haló? Kde sú všetci? Prečo som tu sám? A pozriem sa, aký som je fešok. Dobrá, počkaj, my si máme všímať nejaké tabličky, že otoč sa, keď vidíš nejakú anomáliu. No počkaj, ja sa otočím a... Tam kto je? Že tu oni nesedeli? Tomu veru. Chlapec malý tu je. Čau, chlapče. Aj mama tu sedí, mama spí. Áno. Ten chlapec je divný. Mne sa nepáči tento chlapec nič. Ani aj Ideme nechám, ďalej. no tak Toto poďme. tu ešte Poďme, niekto, ja poďme. neviem. Kámo, A to mohla je fakt, že mie. nepríjemné. Normálne oni tam neboli, oni sa zjavili z ničoho nič. Viete čo, ja padám odtiaľto. Ja odtiaľto A ja, padám. kámo, Počkaj, idem my sa tebou. vrátili? Toto je divné, my sme sa normálne vrátili zase. Áno, Zase sa- tu je podnikateľ. Áno, popínate nejaký debil. Áno, áno. To je ten chlapec, poďme sa s ním A? porozprávať alebo niečo. Nerozumiem, to je reči, kápo. Nudím sa, pretože sestra spí, ale keďže si tu, môžeme sa hrať hru, to je super. Poviem ti pravidlá hry. Ak uvidíš niečo, čo sa nehodí vo vlaku, otoč sa. A ak chceš ukončiť hru, dostaň sa do vozna 0. Do vodičovej kabíny. A v oddychovej časti nie sú žiadne anomálie. Chlapec nám povedal, že keď uvidíme nejakú anomáliu, hneď sa máme otočiť a našou úlohou je sa dostať do vozňa číslo 0. Takže my samozrejme ďalej prechádzame a ideme, Ja. ale je toto veľmi nepríjemné. Máme tu A nejakú anomáliu, nekamo, ja neviem. úplne. Ja neviem, musíme si samozrejme všetko všímať. Týpek spí, dobre. Ale Chlapec áno. bude, alebo nebude, alebo ja neviem. Kámo, ja mám husiu kožu, kde je ten chlapec malý zasratý? Tam čo je, ty kokos? To je, čo je tam vonku? Vidíte to? To je anomália. Sa máme asi vrátiť naspäť, ja neviem. Aspoň si myslím, že to takto bude fungovať, ale je mi to naozaj veľmi nepríjemné, ja sa fakt, že bojím. Dobre, Kamajo. číslo 6, takže sme nejako pokročili, všímame si všetko. Dobre, zase týpek spí, nejakú anomáliu, hociakú Áno, áno. anomáliu, len tu je to toho strašne veľa. Takže je to ťažké sa na to pozerať. Dobre, chlapec tu není, chlapec tu stále není, takže asi pôjdeme dopredu, ja neviem. Snaď áno, ale hej, ideme do vozňa číslo 5, takže to by mal byť on. Sakra, tam bola anomália, tak ja sa teda vrátim, uvidíme, či A ja? sa tak dá oklamať. Jasne, že ne, začíname odznova. Dobre, 6. vagón. Hľadáme anomálie, ja sa aj na ňo pozriem. S tým sa nemôžeme porozprávať ani nič. Nevidím tu Tomu žiadnu veru. anomáliu. Dobre, No tak. skúsime sa otočiť. Kámo! Pozrite sa, to sú normálne, že
anomália, ktorú máme. Fuj, Takže kámo, to vrátime je sa, dobre, úplne takže budeme musieť škaredé. sledovať celý vlak, čo sa tu deje, ale chalani a babi, mám normálne husiu kožu a fakt sa bojím, že čo sa bude deť ďalej. Takže ideme ďalej, vozeň číslo 5. Dobre, hoci akú anomáliu. Vidíte, to už nie sú tie tváre, ale budeme si všetko všímať, každý jeden detail. Kámo, ale jaká anomália, kde, čo, jak? Tomu Otočím sa, veľkému, keď tam tomu bude nejaká veľkému. anomália, ja neviem. Ja sa skúsim otočiť, ja to risknem, možno, že to vyjde. A ja, kámo, Risk je zisk, prosím, nech sme to dali dobre. Áno, vozeň číslo 4. Áno, Čiže tomu anomália, veľkému. takže teraz je to tak opačne. Vidíte, že je to opačne. Sa mi to stalo, ty kokos, ale ja sa fakt bojím. Toto je A ja najnechutnejší vlog, ako som kedy bol. Je tu tá baba? Dobre, je tu tá baba, ale ten chlapec tu není. Je tu anomália. Proste, že to je opačne, že je to horizontálne. Aspoň ja si to myslím, že by to malo takto fungovať. Keď ne, tak je po nás. Víte, všetko je horizontálne, aj dokonca aj text je horizontálne. Takže my sa vraciame a ideme samozrejme ďalej. Áno. Kámo, potom sa uvidíme. Tie obrovská tma. Tam sa uvidíme. Dobre, bez ty pískame. Toto je nepríjemné. Počúvaj! Kámo, to čo je? Obratovacia služba. Kámo, ja som sa zlákol. Kámo, ja som išiel hneď za tebou. A tu baba tam není, je. Stále on tam spí. Dobre, takže máme ďalšiu anomáliu, takže môžeme sa vrátiť zase naspäť, kamaráti, ale normálne mi z tohto buší srdce z tejto hry, lebo fakt neviem, čo mám čakať. Každý tento vozeň je iný, proste je to iné a snáď som to trafil dobre. Let's go, pomaličky postupujeme ďalej. Pozeráme sa, hociaká anomália. Niečo by to mohlo byť, niečo zaujímavé. Baba tu spí, má taký pocit, že tu nie je žiadna anomália. Text je ten istý, takže ideme dopredu. Aspoň prosím, nech to vyjde. Let's go, nice! Posledný vozeň, teraz to neukaziť. Pozeráme všetko, týpek spí, ok, chilluje, oddychuje. Kámo, šíle, ja sa strašne bojím. Ja neviem, čo mám čakať, ja neviem, odkiaľ čo príde. Nebola to žiadna anomália. Prosím, nech to vyjde, aspoň niečo. To bola Počkaj, nebola? Haló, toto je nové. Počkaj, prečo sme zase vo vozni 7? Pozrite sa, tu je jedlo. Toto tu nebolo predtým. Haló, to je dobré číslo 5, tu máme nejaké, ok. 8, 5, 8, asi sa nám to zíde. Ale samozrejme, toto je anomália. Pozrite sa, môžem každé zobrať, tu sú iné rôzne čísielka. Tuto je takéto lôžko zložené. Takže keď toto je anomália, keď to znamená, že toto je anomália, my sa musíme vrátiť naspäť. Aspoň dúfam, že to tak bude fungovať. Keď ne, tak je po mne. Išiel som dobre? Či to nebola anomália? Počkaj, ja sa vrátim. Sakra, sme na konci, ty kokos, dobre. Ja sa tam musím dostať zase naspäť. Opa, počkaj, toto je anomália. Toto je fakt divné. Takže asi sa máme teraz... Ježi Kriste. Kámo, to normálne do tohto vlaku prčí, toto je jaké divné. Dobre, no to ide hore. Dobre, normálne to tu zatápa, hen. Koľko vody sem ide hore. Kámo, nás to zatopí. Ty kokos, dobre, toto bolo cestné, to by nás mohlo aj zabiť. Nič, ideme ďalej. Dobre, šiestý vagón. Pozeráme sa na rôzne anomálie, čo tu nájdeme. Počkaj, tento sa hýbe. On sa hýbe, to je anomália. Áno. To je pre mňa anomália. Áno, kámo, ja som to lal minule a to bol anomália, kámo. Tak to není anomália, ale toto je anomália, pozrite sa. On sa zobudil. Stopuj. Čo je? Ne. To je anomália. Toto je čistá anomália. Tomu Ja tam nejdem, pozrite sa, kde sú vozne? Anomália je jak vyšita, padáme späť. Áno, Padáme tomu späť, ale ja mám ideme normálne späť. husiu kožu. Pokračujeme ďalej, pozeráme sa, teraz on spí. Rôzne detaily, čo by nás tak mohlo... Posmiela slnca, kámo. Ja tak ďalej, pozerám fakt, že všetko. A tu nevidím žiadnu anomáliu teraz. Takže môžeme ísť ďalej. Aha, tu máme jedlo. A pozrite sa, tuto sú sedačky, takže toto viem, že je rovno anomália, takže môžeme sa otočiť naspäť. Dobre, musíme si všímať všetko, musíme si naozaj všímať. Kámo, toto je posledná vec. Max, a či ja si myslel, toto je posledná vec, že máme ísť továku tam, kde je to jedlo a videla by sme, kam to je neď. Za 5 minút to je. Dobre, takže ideme na to. No takže ideme. Všetko. Toto bola anomália, že mi to dalo takúto ukážku. Počkaj, sedačky nejsú naopak? Ne, dve. 5. vozeň, takže sme pokročili. Tu mám taký pocit, že tuto není žiadna anomália. Aspoň
nevidím nič také podozrivé. Aspoň si myslím, že tu nič také nebolo. Nič. Ale sme ďalej. To je dobré znamenie. Dobre, týpek spí, sedačky... Nice! My sme to vybaví. Ideme to ďalšie No takže... Ne. Kamo. Ideme. Ne. Konečne je tu Fetos, George, Max a ja. No takže sme tu 1, 2, Fetos, George a si myslel ja. Dobre, sme tu s tými veckami. Tak toto vysiela. Počkajte. Tak. Grame, tak tam daj follow. Veľa šťastia prajem. Chlapci, kam sme sa to dostali? Vyzerá Ja ti dám! Nejaká škola. Kam sa zavidol spáš, to je nejaká zábava. Ty koksa, toto je opustená škola. Ani ja, kamo. Absolutne neviem, ale poďme to tu preskumávať. Normálne preskumávačka. Dámy a páni, vítam vás pri novej hororovej hre spolu s Fetošom a Georgeom. Čaute, chlapci. Ahojte! George, vloguj to. Dobre, ideme to točiť, on to naháňa Georgea, ja nepočujem Georgea. Keďže, kam on išiel? Kam zmizol? Bez ty byš Fetos, to je jaká? To je jaké strašidlo? Fetos sa strašilo. Dobre, Po mene Fetosa zabilo toto. Taký hovor, taký pavúk. Fuj, to je dobre nechutné. Tu mal takto prikváče. A tu mal takéto obrovské prikváče, ale musíme ísť na druhé kolo, lebo sa mi vypije mobil. Máte moja srdečka. No tak ideme. A zase sa mi vypije mobil a neviem prečo Pokémony ho nenabíjajú. To boli mami. Mama to je zvykla nabíjačku. Okamžite. Úplne. Tak sa natáčam, sa mi vypije mobil. Tam je nabíjačka.